Dobrý večer Trnava, príjemný dobrý večer Materiálno-technologická fakulta. Verím, že dnes tu spravíme tú najlepšiu zábavu, akú kedy táto hala videla. Beánia Materiálovo-technologickej fakulty STU v Trnave opäť nesklamala. Nabitý program, výborná večera, súťaže, tombola či skvelé kapely prispeli k neopakovateľnej atmosfére večera. Ja len chcem poďakovať svojej rodine a priateľov, že som vyhral tombolu! Parket svojim tanečným výkonom ovládli niekoľkonásobní majstri a vicemajstri Slovenska a zároveň lektori Univerzitnej školy tanca Univerzity Dance Center. Na pódiu sa ako prví svojimi hitmi predstavili chalani zo skupiny Smola a Hrušky, ktorí všetkých v sále dostali do varu. Čaute chalani, ako ste si užili dnešný koncert? No, dneska super, dneska najlepší koncert podľa mňa tento rok. Ja som sa vykričal dostatočne, veď to aj počuť. Beánia a festivaly sú najviac. Ako vznikol váš názov Smola a Hrušky? Jasné, tak my sme boli takí zlí chlapci, teraz sme už dobrí chlapci. A my sme robili také zlé vec, že a nás sem tam nachytali pri tých veciach zlí a sme si povedali, nachytali nás na hruškách, Smola Hrušky. Ako vznikajú vaše texty? V aute. V aute alebo na prechádzke s obsom. No tak pozerám, pána pozri, ona ide na obchod, čo robí tá baba a už špekulujem, už si píšem, ona ide tam. Dajte preč od seba veci, ktoré sú nepodstatné a venujte sa podstatným vecom a to je najdôležitejšie. Všetko s pokorou a s láskou. A nebuďte perverzní. Ako je nám fajn, ako je nám výborne, ako je nám fajn, je nám fajn, je nám fajn. Zábava ani zďaleka nekončila a na pódiu to odpálila aj kapela Helenine oči. Strašne sa mi páčilo. Nie, ľudia boli zlatí, spievali, tancovali, čo si viac môže kazať. Včera večer na sídlisku, ajajaj, trhal pudlik dieťa v pisku, ajajaj, jak ho tríme, tak ho tarha, ajajaj, na záchranu snaha marná, ajajaj. Aby toho nebolo málo a nechýbalo aj niečo z tradície, študenti si zaskákali aj do rytmu ľudovej hudby folklórneho súboru Bystrina. Hlasme sa priamo z deja, kde momentálne vybuchla tá najlepšia zábava, aká kedy bola v Trnave. Ahojte, ako sa bavíte na tejto Beánii? Úplne perfektné. Program si užívame plnými nůžkami, hltáme ho a nestíháme ho polikať. Je to suprová akcia. Program je to suprový, Smola a Hrušky the best. Helenine oči tiež dobré. Je to raz MTF-ka. Sa nezapre. Ahoj, spýtam sa ťa ako hlavného organizátora, ako si spokojný s priebehom tejto akcie? Tak myslím, že tento rok to zase opäť vyšlo a ľudia sa veľmi bavia. To skvelé, DJ momentálne hrá. I keď sme mali veľmi, dá sa povedať, dvojhodinový sklz, tak stále sme fajn a ľudia sa bavia, to je hlavné.
Je to tu úplne skvelé, pozdravujem babku, mamu a všetkých doma. Mami sú v telke. Dúfam, že budúci rok sa vidíme so všetkými študentami, ktorí sú na MTF a budú spokojnejší a spokojnejší, takže budúci rok MTF 2014. Technici teda opäť dokázali, že sa vedia baviť a zorganizovať skvelú beániu, na ktorú sa len tak ľahko nezabudne.